Pekný novembrový podvečer. V nasledujúcej polhodine názov aktuálneho mesiaca zameníme za Movember, alebo ak chcete za Fúzatý mesiac, pretože je to každoročná iniciatíva, ktorá upriamuje pozornosť na mužské zdravie. Ale to neznamená, že by dámy mali v tomto momente televíziu vypnúť. To určite nie. Najmä, ak majú doma muža, na ktorom im záleží. Myšlienku prevencie prišiel k nám do štúdia podporiť aj urológ doktor Roman Sokol. Pekný podvečer. Pekný podvečer. Pán doktor, neviem, či sa môžem tak osobne spýtať, či ste si nechali fúzy naraz kvôli tejto kampani, alebo nie. Ja nosím fúzy už dlhé roky. Asi pred 4-5 rokmi som sa nechal naozaj oholiť v štýle Movember. Bolo to s hokejistami Dukly Trenčín a s futbalistami AS Trenčín. Bola to krásna akcia, ale keď som prišiel domov, tak sa moja vtedy 10-ročná dcerka rozplakala a povedala, že prosím ťa, už to nerob, a ja na fúzy si takto nechávam celý rok. Ale o to viac sa snažím v osvete. To znamená, pre mňa je to taká fúzatá osveta bez fúzov. Ale je pravda, že ak vidíme počas novembra mužov s vtipnými fúzikmi, tak sú to pravdepodobne tí muži, ktorí podporujú Movember, lebo je to jeden z takých znakov alebo vyjadrenie toho, že podporujú. Áno, je to hlavný znak vlastne fúzií z anglického mustáž, kedy muži, najmä také bizarné fúziky. Včera som sa zadíval na jeden zápas NHL, kde som videl, myslím, že to boli hráči St. Louis Blues, ktorí už mali nádherne upravené fúziky a ticho som im závidel, ale nie len tam, ako čím sú tie krajiny viac západné, tak tým tieto fúziky vidíme viac a takisto vo väčších mestách. Som stretol aj dnes v reštaurácii čašníka a pýtam sa ho, že Movember? On, že áno, a kde ste sa to naučili? Ten chlapec robil dlhé roky v Anglicku, vo Veľkej Británii, takže tam odtiaľ si tento zvyk priniesol. No poďme k tej samotnej kampanii alebo k tej samotnej osvete. Prečo vy máte pocit, že má zmysel? Ja by som najskôr chcel povedať, že ja nie som úplne stotožnený s tým, keď sa hovorí len Movember, fúzatý mesiac, lebo mal by byť mu január, mu február, mu marec, mu apríl, ale už sme si zvykli, že tak ako je Pink Október zameraný na prevenciu rakoviny prsníka, tak je november zameraný na rakovinu prostaty. A prečo? Podľa Svetovej zdravotníckej organizácie v roku 2022 bolo ročne novodiagnostikovaných 1 400 000 nových mužov s rakovinou prostaty. Niekto si povie 1 400 000, ale predstavte si takú Prahu so všetkými predmestiami, okolitými dedinkami. To je asi 1 400 000 ľudí. A v Českej republike je ročne diagnostikovaných približne 9500 nových prípadov s rakovinou prostaty. Na Slovensku je to niečo okolo 3000. Keď si vezmete, že je približne 250 pracovných dní, tak my každý deň musíme na Slovensku povedať 12 mužom, že majú rakovinu prostaty. Keď máme 8 hodín, to znamená, že každých 45 minút počas práce musíme na Slovensku povedať mužovi, máte rakovinu prostaty. Čo je veľmi dôležité, ale povedať, že rakovina prostaty sa celosvetovo stala druhou najčastejšou malignitou onkologickým ochorením u mužov. V Českej republike je prvá, na Slovensku je druhá. Predbehla rakovinu plúc a dobieha kolorektálny karcinóm, to znamená rakovinu hrubého čreva a koničníka. Vy, pán doktor, ste onkourológ. Ako často sa stretávate s touto diagnózou u vás v ambulancii? Keď by som mohol povedať, že tak jedenkrát za týždeň, ale ja sa s touto diagnózou stretám 30 krát denne. Ja denne vyšetrím približne 40 pacientov, 40-45 a minimálne 30 z nich má onkologické ochorenie a drvivá väčšina z nich má rakovinu prostaty. Sú ešte iné urologické, onkologické ochorenia, nádory semenníkov, o ktorých pravdepodobne budeme rozprávať, ale sú to aj nádory obličky, sú to nádory močovodu, ale nádory močového mechúra. Tieto urologické malignity, urologické, onkologické ochorenia, ich výskyt sa v posledných rokoch výrazne zvýšil. Tí pacienti, ktorí už u vás v ambulancii sú, znamená to, že prišli. Že prekonali nejaký ostých, strach. Ale čo by sme možno povedali tým, ktorí sa boja prísť, ktorí prosto nereagujú na tú prevenciu? Viete, vďaka osvete sa oveľa viac mužov v posledných rokoch dostáva na preventívnu urologickú prehliadku. Stále je to málo. Tie čísla sa rôznia. Niektoré zdroje hovoria, že iba 6% mužov
vo veku 50 rokov a viac príde na preventívnu urologickú prehliadku. To je to najpesimistickejšie číslo. A to najoptimistickejšie hovorí, že približne 14% mužov po 50-ke príde na preventívne urologické vyšetrenie. Ja, pokiaľ máme rôzne osvetové akcie, tak prirovnávam takúto mužskú preventívnu prehliadku k STKčke a k emisnej kontrole. Tak jak s autom musíte ísť na STKčku a na emisnú kontrolu, inak by ste nemohli jazdiť na cestách, takisto aj preventívna prehliadka u urológa je taká chlapská STKčka. Viete, ženy o svoje zdravie dbajú oveľa viac. Ja som aj veľmi rád, že ste na úvod spomenuli, že aj ženy nevypínajte televíziu, lebo mnohokrát sú to ženy, ktoré privedú muža na preventívnu urologickú prehliadku. Častokrát sú to niekedy aj synovia alebo deti, ktoré sú elektronicky zdatné, ktoré pracujú na sociálnych médiách, Facebook, Instagram a vidia, že tá osveta je naozaj v tomto prípade mimoriadne dôležitá a je už veľmi ďaleko a privedú otca na preventívne urologické vyšetrenie. Ale stále je to málo. Mnohokrát sú spoločnosti nadnárodné alebo veľké firemné koncerny, ktoré v rámci zamestnaneckých bonusov doprajú mužom aj preventívnu prehliadku, dajme tomu v poliklinike, v tom pracovisku, kde sú. Niekedy stačí odber krvi a nejaké základné urologické vyšetrenie, ktoré je porovnateľné s preventívnym urologickým vyšetrením. Čiže to percento mužov stúpa, ale stále je to ešte málo. No dobre, tak poďme do tej praxe. Čo taká urologická preventívna prehliadka obnáša? Čo muža u vás v ambulancii čaká? Prečo majú taký strach ísť? Je veľmi dôležité na úvod povedať, že možno pred 5-8 rokmi muž potreboval, ak mal záujem ísť na preventívnu urologickú prehliadku, musel mať výmenný lístok, doporučenie od praktického lekára. Teraz to už nie je nutné. To znamená, ak sa muž dostane do veku 40 rokov a viac, má nárok na preventívnu urologickú prehliadku a nemusí mať výmenný lístok. Ten systém v e-zdraví už naozaj umožňuje tento postup. A prvé, ako všetky tieto kroky, ktoré spomeniem, sú rovnako dôležité. Najskôr pátrame, alebo sa tzv. Anamnéza. Sa opýtame muža, či v jeho rodine mal buď jeho brat, jeho otec, starý otec alebo niekto z príbuzných rakovinu prostaty, rakovinu obličiek, mechúra alebo či mal problémy s obličkovými kameňmi. Následne sa spýtame na problémy s močením. Či chodí močiť v noci, či nemá prerušované močenie, aký má prúd moču, či močí pred seba alebo močí pod seba. V tomto prípade je niekedy tá manželka práve iniciátorom toho vyšetrenia, keď povie, aha, okolo toalety je omočené a zase si nedal hore prkínko, jak sa hovorí, a tak ďalej. Potom sa pýtame na problémy častého, frekventného, urgentného močenia. To je situácia, keď muž prestupuje pred dverami, keď si ide odomknúť kľúčku. Dobehne, stihnem dobehnúť, alebo muži, ktorí idú na nákupy, idú do mesta, idú do kostola a už vedia, kde, na ktorých miestach v meste sú toalety, kde sa dá ísť vymočiť. Potom sa pýtame na problémy, či nemá náhodou krvavý moč. Pýtame sa, koľkokrát chodí v noci močiť. Muž by mal chodiť štandardne močiť 8 krát za 24 hodín a maximálne 1 krát v noci. To znamená, ako náhle muž zaspí a dokedy sa zobudí, tak môže ísť 1 krát v noci močiť. To je ešte zdravé. To je ešte zdravé. Ak muž chodí častejšie močiť, tak už môže byť potenciálny problém. Veľmi dôležitá otázka je otázka erekcie a otázka ejakulácie. Totiž problém s erekciou, tzv. Erektilná dysfunkcia, môže častokrát signalizovať buď onkologické ochorenie, alebo metabolické ochorenie, či už cukrovku, problémy s tlakom, problémy s cholesterolom. Potom sa pýtame na muža lieky, aké užíva. To nám častokrát otvorí oči, keď niekto užíva veľa liekov na tlak, nejaké lieky na cukrovku, tak vieme, že to močenie nebude v poriadku a vieme, že ani erekcia nebude v poriadku. Pokračujeme sonografickým vyšetrením. Pri tom vyšetrení to je absolútne nebolestivé. Je to vlastne sonografické alebo ultrazvukové vyšetrenie, lebo veľa ľudí, keď im poviem, ideme urobiť ultrazvuk a sonomy neurobíte, takže je to úplne to isté. Vyšetrujeme sonografickou sondou semeníky, potom močový mechúr, prostatu, zamerávame sa na obsah, objem močového mechúra, čo je vnútri, či tam nie je náhodou nejaký kameň, či tam nie je ložisko, ktoré by mohlo signalizovať na nádorové ložisko v močovom mechúri. Meriame veľkosť prostaty v 2 rovinách, tá je mimoriadne dôležitá. Pozeráme sa na obličky, kde sa sústredíme na to, či tam nie je nádor, či tam nie sú cysty, alebo či tam nie je náhodou kameň. Pokračujeme
objektívnym vyšetrením, že mužovi siahneme na semenníky. Máme samozrejme pri tom rukavice, semenníky, penis, predkošku. To je veľmi dôležité, aby sme aj tieto orgány intimné vyšetrili, lebo mnohí muži môžu mať aj vo veku 40 až 50 rokov hydrokelu, vodný prúh, môžu mať aj nádorové ochorenie semenníkov a môžu mať v neposlednej miere problémy aj s predkoškou, že sa predkoška nedá pretiahnuť a to môže signalizovať, alebo to môže vo finále spôsobovať aj problémy s močením. Potom sa sústredíme na podbrušok, sústredíme sa na oblasť obličiek, lumbálnu oblasť. Následne robíme to vyšetrenie, ktorého sa všetci muži boja. Je to odborne povedané vyšetrenie per rectum alebo digitálne rektálne vyšetrenie, ale je to vyšetrenie prostaty cez konečník. Toto vyšetrenie je nebolestivé. Veľa ľudí má dogmu, že toto vyšetrenie bolestivé nie je. To vyšetrenie môže byť maximálne ľahko nepríjemné. Ak lekár pacienta upozorní na to, čo ideme robiť, a lekár sa dobre pripraví a pacient je v dobrej polohe, to znamená ideálne, keď je pravý uhol, a ja si dám rukavicu, vyšetrovací prst a dostatok vazeliny, vyšetrím muža cez konečník. Toto vyšetrenie je lacné a mimoriadne dôležité, lebo nám pomôže odhaliť 2 z 3 najčastejších malignít rakovín u muža. A to je rakovina prostaty a rakovina konečníka. Môj učiteľ, pán profesor Balažoviech, ktorý je už nebohý z 2. internej kliniky Mickievičovej nemocnici v Bratislave, povedal raz jednu krásnu vetu. Ak by každý internista vyšetril pacienta cez konečník a aby každý urológ zmeral pacientovi tlak krvi, tak by sme predišli mnohým infarktom a zároveň by sme objavili mnohé rakoviny hrubého čreva, teda konečníka a prostaty. Tým chcem poukázať na obrovský význam tohto vyšetrenia. A poslednú vec, ktorú robíme, pacientovi odoberáme krv. Odber krvi je nebolestivý, minimálne invazívny, môže byť takisto malinko nepríjemný, ale to majú všetci muži za sebou. My sa vždy muža spýtame, či náhodou nemá problémy s odberom krvi. Ak má, tak ho dáme lahnúť, aby náhodou neodpadol a vezmeme krvičku. Tá krvička pátrame po zvýšení hodnoty jedného enzymu, ktorý sa volá PSA, alebo prostata špecifický antigen. To je bielkovina, enzym, ktorá sa tvorí v prostate každého muža. Tvoria ju žľazové bunky. Tento enzym je neskutočne dôležitý u muža, lebo skvapalňuje ejakulát. To znamená, muži musia mať normálnu produkciu tohto enzymu, aby mohli mať deti. Lebo ejakulát, to znamená semeno, sa tvorí v semeníkoch, v nadsemeníkoch, v takom želatinovom stave. A ono sa dostane do semenných mechúrikov, nie semeníkov, semenných mechúrikov. To sú také štruktúry pod prostatou a tam sa zmiešajú s touto bielkovinou. A vtedy sa vytvorí kvapalný stav a môžu ísť v takom kvapalnom stave von a môže teda dojsť k oplodneniu partnerky. Ako náhle je u muža rakovina, alebo niekedy aj zápal, tak bunky tvoria v oveľa vyššej miere a v oveľa vyšších hodnotách túto bielkovinu, tento enzym a v krvi, odberom z krvi môžeme teda predpokladať, že tento muž môže mať rakovinu prostaty. Tak dlho, ako som rozprával o tom, aká je dlhá, alebo čo sa všetko robí pri preventívnej prehliadke, tak toľko tá preventívna prehliadka aj trvá. Ak je to dobre manažované u urologa, tak to trvá od 5 do 7 minút. A aby muž nemusel naspäť chodiť pre výsledky, napríklad na mojom pracovisku máme takú službu, že si muž môže vybrať, či mu pošleme výsledok e-mailom, alebo či mu pošleme výsledok SMS-kou. A spolu s tým e-mailom a SMS-kou má doporučenie, kedy má prísť na ďalšiu preventívnu prehliadku. Lebo sú muži, ktorí musia prísť o rok, sú muži, ktorí prídu o 2 a sú muži, ktorí prídu o 3. Až 95% mužov má túto chlapskú STKčku a chlapskú emisnú kontrolu platnú na 3 roky. Tak to je asi tá dobrá správa, samozrejme. No dobre, v prípade, že tam zachytíte nejaký nález, čo sa s tým mužom deje ďalej? Záleží, aký nález zachytíme. Sú nálezy, že zachytíme alebo objavíme zvýšenú hodnotu krvi na PSA. Záleží aj, aká je tá hodnota vysoká. Tá hodnota norma je do 4. Záleží od laboratórií, ktoré sú, ale všeobecne v 95% prípadoch je norma 4. Ako náhle je napríklad hodnota krvi 40, tak nemusím robiť kontrolný odber krvi. Ale ako náhle je hodnota krvi do 20, tak zavoláme pacienta muža o mesiac na kontrolu a vezmeme mu znova odber krvi. U určitej skupiny pacientov je ten odber krvi v norme,
že skočí naozaj tá hodnota naspäť a u tej skupiny ľudí musíme robiť následné vyšetrenia. My mužom, ktorým ideme robiť krv, kontrolný odber na PSA, doporučujeme, aby nemali 4 dní pred odberom erekciu alebo ejakuláciu, nie erekciu, ejakuláciu pohlavný styk, aby extenzívne nebicyklovali a bolo by dobre, keby v ten deň nemajú veľmi tvrdú stolicu. Lebo hlavne ejakulácia a extenzívne bicyklovanie môžu falošne zdvihnúť hodnotu krvi na PSA, preto ten odber opakujeme. A ako náhle má opäť pacient vyššiu hodnotu krvi na PSA, tak také doporučené postupy, naše guideliny, hovoria, že by sme mu mali urobiť multiparametrickú magnetickú rezonanciu. Ak je pracovisko dobré a je v relatívne dobrom meste, tak je možné túto magnetickú rezonanciu zrealizovať do mesiaca. A podľa hodnoty magnetickej rezonancie alebo podľa výsledku, to sú veľmi špeciálne popisy, ktoré používajú radiológovia, sa ja rozhodnem, či pacient bude musieť absolvovať biopsiu prostaty, to znamená odber vzorky z prostaty, alebo či budeme pacienta iba sledovať. To je veľmi veľa parametrov a hodnôt. To sa volá PSA density, to znamená celková hodnota PSA vo vzťahu voči objemu prostaty. PSA velocity, to znamená, či to PSA rastie časom, ako rastie časom. Tých parametrov je veľmi veľa, to znamená, ja sa častokrát rozhodujem individuálne, samozrejme v korelácii s magnetickou rezonanciou, či mužovi urobím biopsiu, alebo či neurobím. Sú určité kritériá, ako napríklad pozitívne digitálne rektálne vyšetrenie, že keď cez konečník cítim tvrdú hrbolatú prostatu, tak tam nemusíme častokrát čakať ani na výsledok magnetickej rezonancie a mali by sme urobiť takémuto mužovi biopsiu prostaty aj bez magnetickej rezonancie. Potom pri tom vyšetrení môžeme objaviť kamene, môžeme objaviť cysty, niekedy sa náhodne prídeme na nádor prostaty, na nádor močového mechúra alebo na nádor obličiek, tak vtedy postupujeme individuálne s výhľadom k tomuto vyšetreniu. Ale čo sa týka prostaty, ten postup je taký, aký som vám povedal. A ešte treba možno dodať, že tá magnetická rezonancia asi tiež nie je nejak bolestivé vyšetrenie. Nie. Magnetická rezonancia má len 2 kontraindikácie a to je, pokiaľ má niekto kovové časti v tele, že sú endoprotézy, vymenené kĺby, vymenené kolená, ale tam sú už teraz moderné titanové materiály. A ďalší problém, ktorý je klaustrofóbia. Ale to sa dá takisto upraviť, ale magnetická rezonancia naozaj neboli. Aká je úspešnosť vyliečenia rakoviny prostaty? Krásna otázka, ďakujem za ňu. Pred 20-25 rokmi sa zo 100% mužov, ktorí mali rakovinu prostaty, až 85% mužov malo štádium, ktoré sa nedalo vyliečiť. A len 15% mužov sa vyliečiť dalo. Dnes, vďaka osvete, vďaka práci poisťovňam, vďaka práci praktickým lekárom, vďaka médiám, vďaka sociálnym sieťam, sa to diametrálne otočilo. Čiže my máme až 85% mužov s rakovinou prostaty, ktorých vieme vyliečiť. A je obrovský rozdiel liečiť a vyliečiť. To záleží samozrejme od štádia, kedy muž príde, záleží to od veľa rôznych faktorov, od histologickej aktivity ochorenia, od hodnoty krvi PSA, od veku, od štádia ochorenia, ale myslím si, že môžem absolútne zodpovedne povedať, že až 85% mužov s novou diagnostikou rakovinou prostaty vďaka tomu, že prišli skoro, vieme vyliečiť. To znamená, tí muži zomrú o 20, o 25, o 30 rokov a zomrú na niečo úplne iné. Spomínali ste médiá, spomínali ste osvetu, ale ja viem, že vy ešte spolupracujete aj so športovcami. Vybrali ste si zámerne túto cestu, aby ste oslovili mužov, aby prišli na tie preventívne prehliadky cez osobnosti, ktoré ich môžu osloviť? Ja som hrdý Trenčan a roky sa naozaj zaujímam o šport. Nielen teda o trenčiansky, ale aj celoslovenský, svetový. A viete, my sme mesto, v ktorom žije niekoľko pánov prsteňov. A to sú nie páni prsteň z toho filmu, a to sú tí páni, ktorí majú tie Stanley Cupy a tie prstene k tomu. A chlapci si zvykli z NHL, že je neskutočne významná prevencia, neskutočne významná osveta. A oni, keď hrali v tímoch ako Chicago Blackhawks, ako LA Kings alebo Minnesota Wilds, tak aj v rámci ich športu boli automatické návštevy napríklad onkologických oddelení, nemocníc, hospicov, kde videli, aké neskutočne dôležité starať sa o svoje zdravie. Keď sme z nie rakovine premýšľali nad tým, že ako by sme postavili kampaň tento rok,
tak mňa napadlo, že by bolo úžasné osloviť dvoch chlapcov, Mariana Hosu, Mariana Gáborika. A dávno som sa nestretol s takou ochotou osobností. Tí chlapci po 30 sekundách rozhovoru povedali, povedz prosím ťa, kde, kedy a o koľkej mám byť. A bolo to naozaj na to, ako sa to zdalo, že to zložité, tak to bolo veľmi jednoduché a tí chlapci boli vysoko profesionálni. To natáčanie trvalo niečo viac ako hodinu. Veľmi sme sa nasmiali, lebo napríklad Marian Gáborík tvrdil v jednom podcaste, ktorý natáčal s Borisom Valábikom, že ja mám prsty hrubé ako sojové tyčinky, tak som mu na to natáčanie priniesol kartón sojových tyčiniek, aby si vybral, že či chce sojové tyčinky alebo ten prst, tak jasné, že tyčinky tam nechal, ale veľmi sme sa zasmiali a myslím si, že tá kampaň, ktorá vyšla, zaujala aj ľudí, zaujala aj médiá. Ja som mal veľmi pozitívnu spätnú väzbu aj zo Všeobecnej zdravotnej poisťovne, aj naozaj z médií, že to zaujalo. A ja vám napríklad môžem povedať za svoje pracovisko, my máme o 800% vyšší záujem o preventívne prehliadky. Ale ja mám jedno také prianie, aby ten záujem nebol iba v mesiaci november, ale aby ten záujem o preventívne prehliadky bol počas celého roku a nie len u mňa, ale u všetkých urológov, ktorí sú na Slovensku. Možno si to ešte rozdielme tak, že hovoríme o rakovine prostaty, ale samozrejme tých onkologických ochorení urologického charakteru je oveľa viac, ale je pravda, že rakovina prostaty sa týka skôr mužov 40 alebo 50 plus a napríklad rakovina semenníkov mladšej generácie? V mojom súbore pacientov a mám ich, určite som z jednej pracovisk na Slovensku, ktoré má najviac mužov s rakovinou prostaty, mám najmladšieho pacienta, ktorý má 46 rokov. Je to smutný príbeh, lebo títo muži majú deti, ktoré sú ešte častokrát nezmaturovali, nemali stúžkovú a sa vás tento muž spýta na určitú prognózu a že chcel by sa ešte dožiť stúžkovej svojej céry alebo svojho syna, eventuálne svadby alebo prvého vnúčaťa. Nie vždy to vieme takýmto mužom slúbiť, ale so stúpajúcim vekom riziko rakoviny prostaty rastie. Preto sa aj preventívne prehliadky robia od 40-ky. Kedysi sa robili od 50-ky. Ja si stále myslím, že ten bod je nejako 45 rokov, kedy by už určite muž bez otáľania mal ísť na preventívnu prehliadku, ale aby som zodpovedal otázku, so stúpajúcim vekom riziko rakoviny prostaty rastie. Čo sa týka rakoviny semenníkov, je to ochorenie násteročných, ochorenie tínedžerov a mužov tak do 40-ky, do 45. Ak má muž, ktorý je starší ako 40 alebo 45 rokov, nádor semenníka, tak zvyčajne to nie je nádor z germinatívnych buniek, ale môže to byť napríklad lymfóm, alebo ochorenie lymfopoetického systému, alebo napríklad ochorenie krvného systému. Existujú dve veľké skupiny nádorov semenníkov a to je veľmi zložité a myslím si, že je to zbytočné to tu rozvádzať. Ale ročne na Slovensku týmto ochorením trpí od 150 do 200 mladých chlapcov. A je to z roka na rok trošku inak, ale áno, máte pravdu, je to ochorenie mladších chlapcov alebo mladších mužov. Čo môže muž sám pre seba urobiť? Skôr ako sa, povedzme, vyberie k vám na tú preventívnu prehliadku, lebo už to tu zaznelo, že mali sme tu rúžový október, hovorili sme o samovyšetrovaní prsníkov u žien. Čo môžu pre seba urobiť? Na preventívnu urologickú prehliadku? Áno. Nabrať odvahu. Nabrať odvahu, nájsť si trošinku času. Sú pracoviska ako napríklad naše, kde vyšetrujeme jeden deň popoludní až do 8 do večera. To znamená, sú chlapi, ktorí povedia, ja nechcem meškať z roboty, ja nechcem to. A naozaj to len a len o odvahe, o zodpovednosti. Viete, je veľmi alarmujúce, keď si tak, ja som si robil takú štatistiku, že napríklad z tých mužov, ktorí prídu k nám na preventívne prehliadky, je väčšina, sú to vysokoškolsky vzdelaní ľudia. Ďalšiu skupinu tvoria muži, ktorí sú stredoškolsky vzdelaní a majú funkčnú rodinu. Majú celku dobrú prácu, dobrú robotu. A tí muži, zase veľká skupina mužov, ktorí nepríde na toto preventívne urologické vyšetrenie, a to sú tí muži, ktorí sú skôr z tých nižších vrstiev. Čiže je to aj práca pre praktických lekárov. Napríklad je úžasná vec u praktických lekárov, keď niekto príde po 65-ke na obnovenie vodičského preukazu, tak potrebuje potvrdenie od lekára. A ten lekár povie, viete, ja vám to potvrdenie dám, ale vtedy, ak si dáte vyšetriť stolicu na okultné krvácanie, to je vlastne screeningový test na rakovinu hrubého čreva a konečníka, a keď pôjdete na preventívnu urologickú prehliadku, je to dobré vydieranie, ale je naozaj dobré, v dobrom zmysle slova. Čo môže
muž v domácom prostredí sám pre seba urobiť? Alebo čo si má všímať, čomu sa naopak vyhýbať, napríklad v životospráve? Žiadna nejaká strava alebo žiaden zlozvyk nemá vplyv na vznik rakoviny prostaty. Skôr je to o genetike, ale všeobecne fajčenie je najhorší karcinogén vôbec a najhorší zlozvyk. Či sú to pľúca, či sú to obličky, či je to mechúr, či je to hrubé črevo, konečník, či je to žalúdok. Fajčenie je neskutočne zlý zlozvyk. Muži ako náhle pocítia hociakú zmenu, že musia chodiť častejšie močiť, že nechodia močiť jedenkrát, chodia močiť dvakrát, trikrát, nedaj Boh prímes krvi v moči, alebo ako náhle uvidia zmeny, že majú nutkanie, namočenie, zmeny napríklad v erekcii, v ejakulácii, tak to je už naozaj čas, to je najvyšší čas, kedy ísť k urológovi a ešte stále môže byť šanca, že mužovi vieme pomôcť. Muž častokrát nemusí urobiť nič, lebo rakovina prostaty v počiatočných štádiách nebolí. A to je neskutočne dôležité. Rakovina naozaj nebolí. Keď rakovina bolí, zvyčajne je už zle. Mávame každý rok, 2-krát, 3-krát, 4-krát mávame muža, ktorý má rok, 2 bolesti chrbátu, povie, bolia ma kríže, má seknuté v krížoch, dáva si doma analgetika, kúpi si Brufen, kúpi si Ibuprofen a tak ďalej, užíva. A niekedy ide k neurologovi a neurolog povie, viete, vy ste v rizikovom veku, bolo by dobre, keby idete na urologické vyšetrenie. Príde ku mne ten muž, prostata tvrdá ako kameň pri vyšetrení cez konečník a hodnota krvného testu, ktorý je 4. Minulý týždeň som mal pacienta, ktorý tú hodnotu mal 3600. A mal rozsypaný skelet, rozsypaný to hovoríme vtedy, keď má veľmi veľa metastáz, ktoré sú po skelete, to znamená po kostiach, po rebrách, po chrbtici. Ďakujem pekne za návštevu štúdiu. Dnes s nami bol onkourológ Roman Sokol. Ďakujem pekne za pozvanie. A vám, milí diváci, želáme príjemný večer a dovidenia.